Zhasli svetlá v oknách miest, nevinou noci vinou ceny. Ticho má dnes vyšší účet než hlas obyčajných mien. Rok sa začal studeným ránom, v kalendári sľuby bez dát. Ľudia rátajú dni do výplaty, štát počíta, komu má dať. Na papieri pomoc existuje, v zákonoch má presný tvar. No kým sa dostane k ľuďom, zima vstúpi dnu ako pán. Nie je to len o číslach v tabulkách, ani o grafoch v správach dní. Keď si musíš vybrať medzi jedlom a tým, či večer rozsvietiš. Slovensko kráča v mlední, vietor nesie chladný hlas. Svetlo drahé, teplo, luxus, budúcnosť sa pýta nás. Energopomoc, slovo v zákone, no v peňaženke prázdny list. Rok 2026 učí národ prežiť bez istot, bez istín. Adresná pomoc má vraj trafiť cieľ, podľa príjmu, podľa dát. Počítače rozhodnú rýchlejšie než človek, čo prosí o chlieb a chlad. Niektorým prišla, iným nie. V systéme sa stratí tvár a medzi riadkami formulárov mrzne dôstojnosť, aj hnev, aj žiaľ. Slovensko kráča v mlední, každý dom má iný kríž. Niekomu pomoc, niekomu ticho a účty rastú za vyššie než smieš. Energopomoc nie v správach dobre, v realite má krátky dých. Keď je teplo len na papieri a zima stojí pri dverách všetkých nás. Námestia dýchajú napätím, pravda má 1000 podôb. Jedni kričia, druhí mlčia, krajina sa láme na pol. Politika sa háda o vinu, o minulosť, o moc za smer. No v bytoch ľudí zaujíma jediné, či bude zajtra ešte plyn a chlieb. Nie sme čísla v rozpočte, nie sme položka pod čiarou. Sme rodiny, deti, starí rodičia, čo chcú len prežiť dôstojnou tvárou. Ak pomoc nepríde včas, aj dobrý zákon zlyhá v tme. Lebo hlad a chlad nečakajú na schválenie v parlamente. Pamätáme si roky, keď sa ešte verilo viac, že práca má svoju cenu, že štát má človeka chrániť, neskúšať. Dnes sa učíme prežiť potichu s kabátom navyše v byte a modlíme sa, aby zima nebola silnejšia než nádej v nás. Slovensko kráča v mlední, no pod popolom horí žiar. Ak pomoc nebude len slovom, ešte môže prísť nový tvar. Energopomoc nech nie je fráza, nech sa zmení na skutočný čin. Lebo rok 2026 môže byť pádom alebo prvým krokom z týchto vín. Krajina nie je vláda, krajina sme my. Aký v jednom dome horí svetlo, ešte nehasnú všetky sny.